Vaša Viturica, veľká noc ide, to nemá kožuška, zima v múku, kde ja nemám, len sa tak trasiem, dajte mi slaniky, nech sa popasiem. Pašianky, pašianky, pašianské časy, jedni pijú, druhý jedia klobásy. Tuto nám nedali, tuto nám dajú, tu koňa zabili, tu rebra majú. Veľká noc ide, to nemá kožuška, zima v duchu, kde ja nemám, len sa tak trasiem, dajte mi slaninky, nech sa popasiem. Pašianky, pašianky, pašianské časy, jedni pijú, druhý jedia klobásy. Tuto nám nedali, tuto nám dajú, tu koňa zabili, tu rebra majú. Veľká noc ide, to nemá kožuška, zima v múku, kde ja nemám, len sa tak trasiem, dajte mi slaninky, nech sa popasiem. Pašianky, pašianské časy, jedni pijú, druhý jedia klobásy. Tuto nám nedali, tuto nám dajú, tuto ňa zabili, tu rebra majú. Dúfne to, dovolí sme preplnenie sa tak kultúrneho domu nenafúkneného, snažili sme sa robiť, čo sme mohli. Tak, jak to vyzerá, keď tam niekto na poslednú chvíľu povie, že musíte uviesť mužskú spievačku skupinu Karpovaní, ja si myslím, že ich uvádzať není treba. Pokiaľ som tu a pokiaľ je tu teraz také relatívne tichučko, využil by som túto možnosť poďakovať všetkým ľuďom, čo stoja za touto akciou, nebolo ich málo, keď rátame všetkých, možno aj do 50 a hlavne chcel by som teda povedať tu našim chlapom za vystupovanie, za účinkovanie, za všetkým, čo s týmto majú niečo spoločné a hlavne aj našim polovičkám a rodičom detí, ktorí nám trpeli naše výmysly, naše excesy, ktoré sme si tu povymýšľali. Už snad len nakoniec dôvody zaželám vám dobrú zábavu a užite si dnešný večer, tie pre vás. Stay you, Austin.
počúvajte. Usadnite si. Počúvajte. Volajte si sa. Lebo to, čo tu teraz uvidíte, to táto cecina už teda hodne dlho nevidela. Ja dúfam, že som všetko dobre nachystala. Zaujímavé budú tie staré bosorky, ohovár, podzecine. Na, však jak aj každý rok, čo? Thank you.
fajči. Ešte by sa mi nebola aká prestávka stala. Čak toto. Našak, ale každú chvíľu by mala tá štetka dojci, nie? Aj tvoja suseda vždycky meška. Vždycky. A zás nič nedonese. Zás určite nič nedonese. Užite. No počkaj. Pozúle, zivička moja krásna. Moja. Pekné pozdrav, ako sme sa to učili. Pomáhaj, Pán Boh. Pán Boh. Meškáš. Ale poslala som moju Haničku, holubičku, vicimúrať, lebo však dojdu šablovníci, mladenci, pervica, ktorá je tu najkrajšia. Hanička, utýchaj si sa rúdrej tam v Haničke, ale ty nevyšívaj, aby si si prstečky nedopýchala, lebo dojdu chlapci, to by to čerpala, aby si bola aký prstienik nenavlekol a po veľkej noci budeme spáť do mesta. Hanička, poď na seba do Haničky, ale Haničky, daj peknej kohu, aby mi nehasilo hviedečko moje. Keď nás zýma, a aspoň by tam poslúchala, šúchal by nohami. Nie, jak tí naši, Pavlina, povedz, keby som mi teraz
došla. Dobrý večer, vyšujem teď. Dobrý večer! Švárna dievčina, nech nám nalej zo stola vína. Hanička, moja podpohľadná mámeňa. Na Štefa, ty si tu není doma. Tu bude moja Hanička vína nalievať. Potrdienko, pod moja, pod. Štefa, si si sa podsadnul. Štefa, si sa a trafé. Stále by si svoju len na výchyl dávala, keby krajšej na celé svete nebol. Však aby ne. Možná, že mamka prejela do ruchy, že mám, keby ten svoje dňovky nevydávala. Ja, že nemám duchny. Anička, pop, ideme ich zebrať, nech mladenci víta. Vyšívané obrusy, ukazujú dečky a duchem, že koľko len chcete. Na čo sú si tí šabraky, keď nemáš role majetky? Komu nechce tvoju Aničku? A na čo budú na hrne spať? To treba na mrkne, predsa nehrahline. Na vašom stole vykvitla pekná rúža, vašim dzievkám švárneho muža. Najši chlapcov, jak je môj Juro a Duro, celou kotárinu nájdete. Ba ani v dechticách, a keď poviem, že ani v dechticách, tak ani v dechticách. Ale Petky, vy nás ani žamíšu a nenecháte. Kuse nám do riči skáčete a fašajek sa kráci. Ale kúpej ho šarvajca, jakú má hubu vymákajú. A to ty nevieš, že keď starý vyprávaj, to ty máš húbať do hlavy a húbať za peku, to sa vám nekade naučili? Aj. Teplého a zdravíčka pevného. Pašami sa kráca, už sa nenavráca. Tak teda, mamenka, mám na vás prosbičku. Nevieme zrozkázať svojmu srdiečku. Tuto dorku ja v srdci mám. Čo si myslíš? Čo povedzá?
nás. Každé veľmi. Postavíme ich pred hodovú vec a bude. A ver, máš pravdu. Zavolíme to. Fúj, máme, za vaše role majetky. Sáša, aj moju hárničku. Aj tak neboli dosť dobrí. Neboj sa, holubička, nájdeme lepšieho, krajšieho, bohatšieho. Kúkni, koľko je tu mládencov, aj mladších, aj starších. Neboj sa, na každý prstej sa cíl nájdem. A Pavlína, ty sa tam nezdúvaj, aj pre tú dvoru sa s tými tvojimi duchrami nejaký nájde. Neboj sa, to svatky, Martina z Justínu nás pozvú na svatbu a tam bude.
Ešte aj títo lepšie tancujú, jak my. Malí chlapci, pomej kolečko, hore sa! Thank you.
jak je kuchyňa. Tam si môžete dať vynikajúci gulášik, držkovú, peženú klobásu, kávičku po prípade. A tu po mojej pravej strane, v našom stánečku, babičkine dobroty, šišky. Tiež, čo vám hrdlo ráči, penaženka dovolí. Zase penažky idú na dobrú vec a zase sú venované nejakému spolku, tak ocente, tak to trošku prosím.